ju stratili, zabudli. Pardon, došla vám nejaká pošta, páči. Máme problém. Triedna nás udala. Cože? Jak na to? Hej, mám plán! Unesme sudcu! Ty mu vieš? Dobrý deň, posaďte sa, prosím. Otváram pojednávanie v právnej veci navrhovateľky magistry Alexandry Nečasovej proti 4. B o odsúdení triednej knihy. Konštatujem, že na súdnom pojednávaní je prítomný len jeden z účastníkov konania osobne aj so svojím právnym zástupcom. Navrhovateľka sa z vážnych dôvodov zdravotných nezúčastnila. Je prítomný len jej právny zástupca. Pred pojednávaním som sa pokúsila o zmierovacie konanie, avšak bezvýsledne. Pani právna zástupkyňa, pani navrhovateľky, súhlasíte s návrhom tak, ako bol doručený na súd? Áno, súhlasíme s návrhom tak, ako bol predložený súdu. Ďakujem pani právnej zástupkyni navrhovateľky za vyjadrenie. Môžete sa posadiť. Teraz poprosím aj vás, pán odporca, o vyjadrenie k tomuto návrhu. S podaným návrhom nesúhlasíme, veď triedna kniha nás aj tak nezaujíma. Ďakujem za vyjadrenie pánovi odporcovi, môžete sa posadiť. Predvolávam prvého svedka. Dobrý deň, pani svedkyňa. Ste na súde, ste povinná vypovedať pravdu. Porozumeli ste mi? Áno, pani súdkyňa. V akom vzťahu ste s účastníkami konania? Pani navrhovateľka je moja triedna profesorka a pán odporca je môj spolužiak. Prosím, pani zástupkyňa odporcu, máte nejaké otázky na svedka? Áno, ďakujem. Pani svedkyňa, môžem sa vás pýtať, kde ste boli od 2. do 4. dňa 27. októbra 2015? V tomto čase sme boli na káve a potom sme išli na autobus. Ďakujem, pani svedkyňa, nemám ďalšie otázky. Myslím, že toto je jasný dôkaz neviny. Ďakujem, pani svedkyňa, môžete sa posadiť. Predvolávam ďalšieho svedka. Dobrý deň, pani svedkyňa. Ste na súde, ste povinná vypovedať pravdu. Porozumeli ste mi? Áno, pani súdkyňa. V akom vzťahu ste s účastníkmi konania? Pani navrhovateľka je moja triedna profesorka a pán odporca je môj spolužiak a veľmi dobrý kamarát. Prosím, pani zástupkyňa navrhovateľky, máte otázky na svedka? Áno, ďakujem.
Môžem sa spýtať, kedy ste naposledy videli triednu knihu? Utiekli sme zo školy kvôli písomke. A triedna kniha zostala v učebni. Bolo to po 4. vyučovacej hodine. Ďakujem, pani svedkyňa, nemám ďalšie otázky. Zúčastnené strany a prítomní, vstaňte. Vypočujte si rozsudok v mene Slovenskej republiky. Súd vo veci návrhu odsudzenie triednej knihy rozhodol takto. Návrh sa zamieta. Na pojednávaní nebola dokázaná vina 4. B. Vyhlasujem teda 4. B za nevinnú. To, oni ma uniesli, rozsudok je neplatný. Nedalo sa ho zastaviť. A týmto vyhlasujem celú 4. B za vinu. Príhovor ani oficiálny, neoficiálny, ale dáme neoficiálny v našej záhorském jazyku. Ja na tú slovenčinu proste nejsem. Polku z vás poznám, polku ne, co mi je teda ľúto a je mi cťou, že som vám mohol dneska pečatiť jednu knihu. Ďakujem za všetko a želám vám, aby ste úspešne všetci zmaturovali a aby sa vám v živote dále dali. Tak. Na zdraví, na vás.